Dva podcasty, ktoré miluješ spolu, spolu. a naživo. Na Fenomenálne vražedné psyché a najobľúbenejší cestovateľský podcast Choď do". Choď do. V najmodernejšom klube na Slovensku Ministry of Fun, Ministry of Fun. Banska Bystrica. V stredu 13. decembra o 7. večer. Nenechaj si újsť najväčšiu podcastovú show v histórii Zapo. Zapo. Vstupenky zoženieš iba na zapotour.sk Tešíme sa na teba. Toto je Zapo, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. teraz som sa bol nájsť do motorestíku. Motorestíku. <laughs> Ale hej, taký, taký malý zajbaní to je, hej. A dojdeš tam, najprv vonku vidíš tri ženy hudy, jedna je v zástere, že OK, tak to bude pani kuchárka. Rozchádzajú sa, jak ma videli vchádzať, jedna pozerá jedna umýva záchod, OK. A potom ju vidím zrazu, jak je pri bare, už som tak trochu spozornil. A donesli mi teda cesnačku, krásny kalný vývar a v tom kilo cesnakovej pasty. Musel som poklepať, aby sa rozpadla. A tak to štípalo, že druhé... Ale bolo to slané troška. Tak svinia. Mm. Ale druhé jedlo som si dal rezeň tatarka. tatárka. Ty kokos. Ta ryža suchá, tatárka zarovna na donesla mi to tá pani, čo umývala ten záchod. Necítil som to, hej. Tak som mal vyštípanú že som to vôbec necítil to jedlo. Mm. Ale ako však nevadí. Zaplatil som jej a išla naspäť do baru, išla za mňa. Tak som sa zdvihol, odchádzam a ona s tým budelárom pod pazuchou už umývala okno na dverách. To je funkcia. Na to nemám čo povedať. Ja som ostal, jak sa to povie ja po anglicky, že... to je speechless, normálne. Ty kokos. To musel byť k personálu, ale... Alebo kumulovaná funkcia. No, za korunkovarím, že hlím pičku lížem. <laughs> Výborné. <laughs> tak si dám asi na tričko. No, ako jebať na to, že človek robí viacej veci. Ja tiež v robote len nevarím, alebo len nechystám, tiež keď tam mám menej, tak robím aj iné veci, drhnem si zem, alebo umývam riady, ale viem si ruky umýť a viem človeku dať to najlepšie. Musíš to, to vidieť, to umývanie rúk, keď vidíš za ten bar. Ale vieš ty no? kokos, že keď niekto ti dá záližicu hnusnej, smradľavej, cesnakovej pasty a zale čím? To stačí, podľa mňa, vývarom. podľa mňa stačí aj voda už pri tomto, ne? No, <laughs> to je, je. pošlom ti fotku, mám to odfotené. To tam mňa by osobne urazilo a nahnevalo. Aj mňa, ale keď si zoberiem, že celý obec stal nič v podstate, že to bolo lacné, tak ako som si povedal, že ok, aspoň som niečo hodil do žalúdka, nech budem ísť po ceste domov. Teda bolo, padla ma mňa. <laughs> muselo tak padnúť tlak z toho cestnáku, že <laughs> ledva <laughs> bylo srdiečko. Ja, mám furt vysoký, takže v pohode. Takže som bol zdravý chvíľu. takže vlastne to cestou chceme Oďakovať. A mali sme tam úžasnú pani, ktorá tam predtým robila, ešte za tej predošlej a že čím by mohla mať prácu, ako mohla. Ale teda dole bola sprcha, to zmeniak, že bude sa musieť sprchovať, keď prichádza do práce, lebo mala hospodárstvo, ráno bolo treba riešiť kravičky a tak ďalej a to je steba cítiť, uh -huh. hlavne z lesov. Ale keď sa umývalo. Máš klasicky, ak to má byť červený, kýbel, že kýbel, ty handry rozdelené, vieš, že okno, tláčka, záchod. A ty tam prídeš, pozeráš sa, za prvé, bez, bez rukavice, tá ruka v tom hajzli, s tou jednou Handrou a pozeráš sa, ako tá handra prechádza plynule celou tou kúpeľňou. <laughs> A už nevieš teraz, čo máš povedať, že všetko tu máš do piče. A potom mi ideš pomáhať vydávať jedlo. To proste není možné. Toto ja som napríklad pre mňa najväčší extrém, čo som asi zažil, tak keď perieš veci, tak máš jednu práčku, hej, tak dáme tomu na zem, čo sú handry, tak dáš na 90 stupňov. Vyvaríš v podstate. Ne? A vyvaríš a urobíš v pohode. Ale sú ľudia, ktorí sú schopní dať normálne, že k handrám na zem aj také, čo sa užívajú, akože vieš, aby si sa nepopálil. aby, si sa, aby si sa nepopálil, alebo nebo daj si ju pretrež nejaký riad. Chápeš toto? Že to, keď som videl, hovorím, prosím, zastav sa a okamžite prestan s touto činnosťou, lebo mňa jebne. Že ja to ani neviem pochopiť. Že niekomu to necvakne. No, a tam som napríklad zháňal kuchára, nikto to nechcel robiť. Zaujímavé. Za prvé nadávali na tie normy, ktoré teraz chce táto vláda zjednotiť, že ne vláda. nechcú kuchári variť podľa noriem. Jeden ujo iba, ale ktorý má mal najmenej percenty. Pre, tie deti variš reálne v troch hrncoch, hej? Proste máš polievku, druhé, keď sa našťavia a rýžu máš buchnutú v rúre. Že mm -hmm. varenie je to v podstate veľmi ľahké. A zohnal som kuchára za slušné peniaze, úplne, že on bol OK, ja som bol OK. A on prišiel tiež niekde z Írska, chlapec lyžička, okoštoval, opláchol, zasunul, že wow. Potom, čo som si prešiel pred tým desiatimi hotelmi, kde boli deti, toto som videl, že OK, máme štandard. Mm -hmm. A potom som videl, jak sa umýva všetko. Mm, to je strašné. No v týchto podmienkach, akože kuchyni musí byť hygiena, to je podľa mňa základ všetkého tam asi, lebo variť v nejakom humuse. a to mňa ani nebaví. Ja nemôžem začať napríklad variť, akože ja si viem rozjebať kuchyňu ak úplne ak keď pripravujem, vieš. ale keď začínam musí byť všetko úplne typ Ja mám bordel aj doma, keď varím. No však pri varení rýchlom sa robí bordel. To je jasné. Ja tomu sa hovorí pracovný bordel, ale keď už ideš vydávať a chystať si veci na večerný servis, no. i predtým sa treba, treba si upratať, aby sa tam dalo fungovať. A hlavne, aby bol kľud na srdiečku. Tak? Lukáš, a ty čo robíš teraz? Čo je Pre... tvoja práca? Teraz predávam vlnitú lepenku. Vlnitá le... <laughs> lepenka? Áno. Čo to je? To je to, čo bežný človek volá kartón. Napríklad tá krabica je z lebo potom máš tie veci, ktoré sú rieky, a to je zase hladká. v origináli tá hladká sa volá kartón. Uh -huh. Uh -huh. Tak už vieme viacej robo. Takže my všetko voláme kartón a to je zlé. a hej. to je zle, tak sa to nemá. Takže to je Myslíš, to je že by tak... sme to mali tak volať, že počúvaj kámo, ty čo ležíš na tej vlnitej lepenke. Aspoň si budú myslieť, že máš väčší rozhľad. Hej? Mm. Pôsobí tak človek, že? Keď je, použije také... Oni tá ke... ledpenka, uh -huh, uh -huh. aciditné, zemité. Áno, a keď <laughs> odeš napríklad do obchodu, ja už si nepýtam sol, že či je sol, nejaký malý potravinách, požne, či môžem nájsť chloricodný. A... Pošlu ťa do chemičky, hej? Mm -hmm. Chcem proste nastaviť to takto. Lebo máme tu pár ľudí, ktorí chcú nastaviť napríklad menu, celo slovenské. Slovenské národné menu? Hej. A ja by som chcel pána toho, nebudem ho ani menovať, lebo on za to nestojí, chcel by som ho tromfnúť niečím, ja chcem vymyslieť národnú polohu. A textuálnu. to musíš ísť do iného podcastu, Robo. Hej. Hey. A my... Tl... Aha, no dobre, tak pôjde. Lebo my sme skôr na to menu. Ne, menu. <oniecção> ja verím tomu, že ty už si nejaké menu vymyslel. že? <drilled> <BI> Aj nadnárodné. <cosplay> <pravujem> OK, no. Inak prúser je ten, že napríklad naše národné jedlo, ktoré si teda všetci ho poznáme, z brinzové aložky môžeme to tak povedať, že to je také, že OK. Koľko dál však nie e, nejsú z Ameriky náhodou? To nejsú také. Sú? Že jo? Ani, ani brinzer nie je od nás. Ani no. brinza, že? Slanina je. Slaninu máme, ne? Takú slaninu máme. Tu máme našu, no. Hm? Takže nec... bílo, sa... Takže celé, celé, to menu spočíva vlastne, že budeme želať iba slaninu. Slaninu <súdň> s <súdň> kapustou. A s chlebem. Ne, niekde som to počul. To, na čo sa my zhodneme, je pivo a borovička proste. Hm. Národné <súdň> menu vybavené. K tomu si môžeš dať to slaninu. To je také kombo. Ty Toto je taká... Zaujímavá ingrediencia slovenského národa, myslím, preto pravidelne asi to IQ tak pekne pozvolna klesa, že to máme už takto. Dobre. <laughs> Takže sme to zhodnotili, sme menu. <laughs> no, my tu máme Lukáša a ty si... To no, nechcel povedať, čo si mal minulý týždeň ešte? Chcel som povedať. Chcel, ale nejak sme sa k tomu nedostali. Som ho strašné bomby, som mal. Ne, že minulý týždeň, dva týždne sme sa nevideli. Áno, pretože ja som bol chorý. Ty si bol chorúčky. No, a napriek tomu som robil, inak som si zaujímavú vec e, vyskúšal, že ako je to robiť, keď máš teplotu, 13 hodín, stáť na nohách a dať si tak 5 minút. Ale to upravdu. už len keď sa zobudíš, už ťa boli všetko. Akože rozdýchal som to, dal som si nejakých 8 paralénov, nejaké tie, čo sú to tie vrecká, Cíko, teplé to. a neviem ešte čo všetko. Akože dalo sa to zvládnuť v pohode, ale potom ma tak vyplo na druhý deň. Takže druhý deň ešte ne, ale tretí už som bol oný. K.O. Som bol oný. No. no, my sme robili jednu akciu, čo tam bolo 182 ľudí a nerobili sme to v našich priestoroch, ale v požičaných priestoroch a tak. To som počul a, inak. Ale v, nikdy to nemôžeš mať tak, že jednoduché. Tak nie. Takže sa niečo dojebalo? Furce sa niečo dojebe, ale akože nie, stroje, všetko bolo dobre nachystané, aj sme to dobre vydávali, len nás zapálil nejaký čašník, viacerí, čo neprišli a tak. Tak to bolo také, že som mal, bol som nervózny dosť na ňo, ale vydalo sa to super, dokonca ten, čo mal tú oslavu, bol veľmi spokojný a tak a vydali sme túto akciu, ja som síce išiel o 11. domov, ale oni tam zostávali dlhšie. A ja som mal ráno ráňajky, že? Ešte aj s kolegyňou. Áno. A dohodli sme sa na 9, to sa ozrejme, že 7.30 už tam sedeli ľudia. Pre niekoho 7.39. je no. no však aj sa posúval čas. Ale väčšina sa ne. čas posúva tak, že ne o pol hoďku. No. O Ale... hodinu a pol. Ale toto tak pohode boli, však som sa ich išiel opýtať, že čo, čo si dajú, čím spravím parky Praženicu a tak. Oni, že ja som, dajú a že jasne, si parky. toto sme vybavili a tento víkend sme mali ďalšiu akciu, čo bola spojená akože taký team building že išli od nás do vinárstva, potom sa vrátili, dali si obec, zazišli niekam ďalej. A bola to jedna taká schopná firma, lenže v sobotu mali mať raňajky, o 8. Samozrejme o 7. už som bol dole, už som to chystal, že to piči, kde je čašník zase. Nedošiel? Ne. Takže si aj vynášal. Tak volám kolegyni, že hej, počúvaj ma sem, dojde, lebo ten chuj nedošiel. A ona, že no jasne, za chvíľku som tam došla o pol deviatej, lebo to nemáš, zámky sú 20 minút. Áno, o tom, kým sa oblečeš a tak. A tí ľudia už boli takí, že normálne došli do kuchyne, že nezabudli ste na nás. A ja, že to piči, vieš, ak som sa hambil. Ja, že ne, určite sme nezabudli, len kolega mi neprišiel, tak musím, musíte chvíľku počkať, ja vám to tam vynosím celý bufet, potom vám spravím čaj a tak. A taký som bol, fakt som sa hambil, som sa chcel prepadnúť, rozplakať sa a odísť lebo to boli takí vážni hostia kvôli tomu, že aj robia, majú nejaké hotely a, a takéto veci. Dobrá prezentácia. No, ale počúvaj, <laughs> podľa, tak som sa hambil, že už som zahodil do svojego a čaká došlo na bar, ja som z fachu, ja vám pomôžem. Ja som robil čaj, ona to vynášala, všetko bolo v pohode. <laughs> to je super. Všetko a... bolo v pohode, potom odišli a som si hovoril, že ježiš, oni tu majú ešte večer degustačku, ja tam budem musieť nimi prezentovať jedla a tak. No a mali degustačku, som došiel, že my už sme sa videli na raňajkách. to som stále ja. A oni sa s... tak usmiali sa, už som vedel, že je dobré a potom už tretí, štvrtý chod už boli takí uvoľnení. Pýtala som ja veľa vecí, jak sme čo robili a tak a potom už nakoniec už všetci plieskali a... A hovorím im, že dúfam, že ste zabudli už na tie raňaky. A to už je dávno zabudnuté. Takže všetko, všetko pohľa, že... dobre dopadlo. Všetko dobre dopadlo, len som mal nervy a kokot na toho čašníka. A vieš čo, v nedelu došiel, ako by sa nič nestalo. To je výborné. Tak to má byť. To je prístup frajerský. Ja si tam krajem paradajky a čau. Za... <laughs> Dobré ránko. A ja, že ty kokot pojebaný. A <laughs> si ho fyzicky napadol. Nechcel som... A nechcel som vlastne. Len som mu povedal, že takéto veci sa nerobia, že ne nemôžem na zapáliť, že som sa cítil ako kot a že na čo si vlastne došiel dneska? No, že však... Mám robiť. Ja že aj včera si mal, ale nebol si tu. No a potom išiel dopredu, niečo povedal kolegyni a zobral sa a išiel domov. Správne. No však čo vidám? Celý deň by sa pozeral na mňa, ako ho chcem zabiť. Mm, toto sú nepríjemnosti. No, no, takže, okay. takže, takže tak. Koľko rokov si robil v gastre? Tak na stredačku, ako sa to vezme, začal som s tým, že som robil s deťmi. a Jak s deťmi? S deťmi. Ja som bol manažér detskej rekreácie, čiže tie školy, prírody, tábory. Á, a pravidel a pra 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 pravidelné moje varenie bolo to, že som si zobral 80-litrový kotol do lesa, kde som deťom varil. Ale choď, to je super. Preto som generál Horčica, že my sme, ja som mal tábor, tábor, misia Orava, a naozaj v tých krásnych podmienkach v lese sme varili, decka tam jedli, guláš, potom som im robil také placky suché na onom a že by sa to dalo urobiť aj tu v Karpatoch, dajme tomu? Pokiaľ sa dá založiť do tak nie problém. To je v pohode, ale... To je chránená oblasť rovno. Lebo kubinská hola nie je. Ja len tak, že vy máte tú horu, vieš, takže či by sa tu našlo miesto. Inak my máme ohnízka, v pohode. No. Takže, hej. 80 litrový hrniec, koľko to trvá, kým ti zovrie 80 litrový hrniec? Co Áno? Záleží, aký máš oheň. Čakal ale najprv spúšťaš, spúšťaš meso, spúšťaš cibulu. No jasne. A to už, keď to už všetko rozpálené. A deti nepotomíte. vydržali, kým si urobil guláš? Mali na výber. <laughs> Mali úlohy, zbierať drevo, stavať opevnenie. Ako... Tam sme urobili normálne taký, také, také mestečko za tie roky, čo som tam bol, bol asi 5-6 rokov. Aha, tak, celé leta. O, 8, 400 detí sa mi vlastne menilo za 8, na 8 turnusoch dokopy, 400 detí za leto. Uh, a na prácu s deťmi musíš mať aj povahu. No. Musíš byť kľudný. Takže tohle, si taký milý ja, človek ja asi. Ja určite. <laughs> Poď s tým drevom! V hodnoteniach je, jak Hitler. <laughs> Fakt? <laughs> Jasné. Ale ten vojenský tábor musí byť zodpovednosť, musí to nejak najkrajšie bolo, detská sa povyšovali za to, ako fungujú a Tyka. v noci prišiel takto, spali sme v tom lese, kde boli medvede. Ja ne, v noci do, dole, to som. A došiel, že mne je zle, mne je zle, tak grcaj. Dobre, bloh, na nohy rovno. Poďme, OK, grcaj na povel, povyšaný. Ty kukus. No, grcaj je na povel. No, a, a jaký to je titul potom? Grcaj? Alebo jak... Ne, normálne slovenskú armádu sme využívali. Mnohí z nich boli vyššie ako ten pán. Karikán. Naozaj? Lebo napadlo mi, že, či, že on by sa tam osvedčil určite. Bolo. Ne, neosvedčil, tam musíš niečo vedieť. Aha, tak to je pravda. Tí deti nosili so sebou nožiky a vedeli s tým zarábať. Že 8 ročný sa neporezal. Naozaj? No, sekali, pílili. Ty kokos, tak to je dobré. Ako my sme boli všetci pedagógovia pri nich, takže... A ty máš aj vyštudovanú nejakú školu, alebo len ťa to tak, akože... No, ja som pedagóg. Aha. Lesný pedagóg. <laughs> Ale inak do tohoto ja by som okažite svojho syna napríklad poslal. Vieš, že nech si vyskúša také nejaké tvrdšie podmienky, dajme tomu. No ono to bol dlho najlepší tábor, aký existoval. A niektorí chodili na prevýchovu v uh -huh. Takže ty si tam bol fakt na nikto sprísnil. A v rámci miery. Určite. normálne. Prišli mi z tínedžerského táboru a pomohli, lebo mi vypadol človek. A ty nechápali, že v našej jedálni je ticho, keď sa je. Inak počúvaj, toto je zaujímavá vec, pretože mne sa najlepšie je, ja aj keď som v robote, a dáme tomu, je tam tá vrava, je tam hudba, Chápeš, je tam proste nejaká atmosféra, ale keď je jedlo, ja osobne vždy idem buď do kancel, lebo niekde sa skriem, ja chcem byť potichu. Úplne. Ja keď jem akože sám v robote, ja chcem mať chvíľu pre seba úplný kľud. Vieš, nerád ani počúvam, neodpovedám nič, proste chcem sa v kľude nájsť. No to bol schváľujem. jediný čas na relax, lebo však to je mm -hmm. náročný deň, tam bol každý jeden. Áno. A tým pádom toto bol taký jediný možný oddych. Mm -hmm. Tak to úplne chápem. A jak dlhé ste mali turnusy? Týždeň. Týždeň? Vlastne 8 dní, 7 noci. Lebo to, jedni za... odchádzali ráno o 10. nedelu a druhí prišli o 2. Medzi a tam si... vydezinfikovať ho hotel, vyčistiť okay. a ideme znova. A tam ste si varili iba takto polná kuchyňa? Nie, nie, nie. To boli iba tieto dni v lese. Inak sme tam mali normálny kuchára, ktorý ma vlastne zasvetil do stejkov. Uh -huh. Ten predtým robil stejka a v Rupule. A s ním tiež úžasné historky a, a jedna veselý. A, a, a dva, raz sa takto vracame s deckami z lesa a pozera, že sa sedí na muriku, na jednej ruke rukavica a fajči. A pozeráme na neho, že prečo máš tú rukavicu? Však hygiena, hovorím. Však ale máš, ale v to máš v druhej ruke. Piči. <tým> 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 No, ja veľmi rád spomínam na tieto školy v prírode. Nám tam varili úplne perfektne. Tam som si zamiloval, no, že parené buchty. A čo takto pre deti, ako že ste robili nové trojchodové, že je ráno obed večera, alebo ak ste robili... Olovrand v Aj to, hej. No tak 5 mám, chodov. Diecko musí mať. Ja sa si samozrejme. Stranu. Takže 5, normálne klasika, hej. Olovrand bolo nejaké ovocie. Okay. No, ako, že ranejky sme mali nejaké úplne jednoduché, kvázi švedské, že bol celá... No, oh, švedské sú úplne jednoduché. <laughs> no, na tom potom druhom, kde som robil neskôr, tam sme robili úplne, že švedák. Ale tu to bolo tak, že vždy sme mali jednu teplú vec, a potom teda nejaké cerálky boli, nejaká zelenina navyše, uh -huh. že aby si to detsko mohlo vybrať, lebo nie každý si dá párky, nie každý to má rád. Určite. A potom klasika do obeda, nejaký keks, z niečo, uh -huh. obed, polievka druhé a sila obeda závisla od sily večera. A je, že keď dáš proste niečo drahšie, tak tá večera bude slabšia vždy, ale uh -huh. Nikdy sa nestalo, že by boli hladné a dokonca sme to na konci robili, takže mali 6 chodov, lebo u nás proste tie chodili rozbité a <laughs> Po, po programe ešte o večera o 6, ešte sme išli na 2 hodiny ich zničiť, došli sme o pol osme, tam sa udielali políšenia, hlúposti, popri tom sa roznášal chleba medzi nich z nátierkov. A... Wow, ja by som išiel do tohoto hneď. Ono ty ne? 5 krát jedlo, ty kokos. 6. <laughs> 6. <Česť. laughs> <Česť. laughs> Čo môže byť lepšie? No <sík> Nebehať kvôli tomu. Ale ja by som aj behal. Ja som športovec v duchu, takže... Vidieť, Čo? <sík> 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 yes. Tak niektorí športovci, ja neviem, poznáš sumo? A oni sa vyzerajú, že sú vyrysovaní? Nie. Však a sú to brutálni športovci. Ale tak moc ich nepoznáme. U nás. Sleduje sumo? Tak, no ja som veľmi dlhé roky sledoval. <sík> Neverím ti. Čo sa no. ti páči o ten účes? Alebo tá plienka? Ne, naozaj, počujem, že to, keď sleduješ a vyznáš sa, to sú není ľahké veci. Hež, no, no, nie sú ľahké, keď majú 250 kg. No toľko tuším nemajú. Tuším, začínaš od 170, neviem. Keď no, tu už len 40, ja som tam. Hej. <túš> <túš> vidíš, popracuj na sebe. Dáme mm. do, ideme robím ok. Za pár turnusov ešte a... No naozaj sme to sledovali, kamoš sa do toho vyznal, zasvetil ma a naozaj som to sledoval. Dobre. Nej to žiadna sranda. No to vôbec. Oni majú prísnu Dietu. životosprávu a podobné <túšť> veci. <túšť> a hlavne diety. Lebo som v tom uh, kuriatkovom reťazci. Ježiši Kriste. Nádhera je, keď si uvedomíš, že za deň ti prejde 200 km asi tam sám. Cez ruky. 200 km no. A prečo Jak si tam sám? bol sám? Sám. sám. na pozícii? Ne, sám na kuchyni. Počkaj, jeden predáva a jeden to robí? Ne, tam až pred máš okienko, kde sa točia no. dvaja, traja. Áno. Ktorí vedia urobiť to, že to vedia takto zobrať a vedia teda tomu človeku, hej. To boxu, no. práca. Za nimi, tam máš tie holdingy a za, nimi, no. za tými holdingami vidíš tú prípravu. Tam no. sú tí, ktorí skladajú šalát, dip. Mhm. A, žemla a všetko meso sa pripravuje v kuchyni. Tam sa robí len s mesom. Ráno sa marinuje a potom sa celý deň pičí. Ono sa to ešte marinuje? Ja no. som myslel, že to chodí sem jak polotovar. Ne, to je úplne, no teda úplne. Dajme tomu, že v 90% je to úplne čerstvé meso. Uh -huh. ktoré prišlo len chladom. Prije, namarinuješ si, aj u vlastne máš nejaké 2-3 dní. ty si mi vtedy posielal tie fotky, to je od teba. Vymarinuješ to v takej krásnej pračke s marinádou, ani Boh nevie, čo v tom je. To už máš nastavené, hej, že toto je marináda, to je, na to? To je sáčok strieborný, na to... Bez a... toho, aby tam bolo čokoľvek napísané, je to na konkrétny typ. Hej, rozumiem, ale máš to, že dáme tomu na sáčku je napísané na 20 kg, alebo... Nie. To je na tebe? Na jednu tú pračku to je, to je sáčok. A pračka je čo? Marinovací stroj, to je kolotoč vlastne. No dobré, a koľko sa tam zmestí? Keď išlo o krídla, tak sa tam chňaplo 12 x 1,4-1,5 kg. Nebudem to rád. <laughs> Takže dosť. Nejakých 18-19 kg naraz. To sa tam drobne dá, sa tam vás mes, Tak, presný, presný podiel vody, to sa vy, vyjazdí, potom to vyhodíš von, nasačkuješ do igelitu, a... aby to vlastne bol. Mal ostal v tej marináde sa Áno. marinovať a ide to a potom si to vyťahuješ. Potom si potom... to vyťahuješ. Takže dobrá, však toto je ako, že zatiaľ v pohode, vieš, že klasická uh -huh. príprava na tomto nevidím A ne... je šťo? Múka. Je múka iba, hej? Tiež je do toho, ide do toho korenie podľa toho, či to no, či... štiplavé alebo to bylinkové, Áno. ale v podstate to je naozaj presne navážená múka. Je to jeden obrovský pytel, ktorý je presne na jeden sáčok toho, uh -huh. tej zmesi. A ty vlastne to čerstvé meso, ako ho máš vyvanované, tak ho do toho pretočíš to na rýchlo, hodíš to do, také, do takého sitka, do ľadovej vody na pár sekúnd, otráseš vodu ešte eš eš raz do múky, potom sa to už len oklepe od zbytkov, dá sa to na roštia do fritu. Na to, aby si dostal tie krytla, do máš tak 2-3 minúty. Aby tiež fritu. A tamto je tiež na presný čas. No kto to je halucinácia pre mňa, že presný čas? Je to presne ako mekáč. proste Prozumie všetko, je, všetko je to vyšpičkované, nastavené na to, ano. že pri tejto teplote to za tých 6 minút bude dokonale. Po minúte ti to zacinka, aby si s tým zatresol, aby sa to nezlepilo mm -hmm. a hotovo. I kokos. A tak máš určité štandardy, ktoré keď sa ich budeš držať, tak všade by to malo chutiť rovnako a toto je tak isto, no? Takže, no, a mne ale... Divím sa, že si tam bol sám, kos. No ako nie každý deň, lebo no, však rátal sa s tým, že keď šlápe ministri, tak potrebuješ tam mať druhého človeka, alebo to naozaj že to Uh-huh keď si zoberieš, že máš obrovský frit na krídla, obrovský frit na, na toto a ešte máš potom ďalší na pod tlakom fritovanie, uh -huh. to je na tie veľké kúsky bylinkové, tak obsluhovať všetky tri naraz popri tom, keď nestíhaš ešte obalovať, umývať ja si ruky, meniť rukavice. To bolo tiež super, na mňa nemali rukavice. Tak <ský> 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 máš ruky ako lopaty. vieš, dáš si pekne rukavičku, robíš toto, tu to sa ti urobia dve trhliny. Ako to a ty si mal xl -ka? No, xl neobjednávali, lebo ja nikto to nepotrebuje. Ja, tak, ja, kuchár, to je človek, ktorého opomeň. Tak, keď ich, no ostatní mali menšie ruky, boli, no. ale keď ich objednali, tak tí, čo majú ruku jak Barbika barby, tak mi ich brali. <laughs> mm. Lebo to je pohodlnejšie. To je pohodlnejšie, hlavne, že máš naprosto toľko olej, igelitu ešte, navyše. Ty hovoríš, že veľká frítka. Čo je to veľká fritka. Koľko na objem oleja? No. no? Tá mohla byť tak 100 litrov jedna strana, 100 litrov druhá strana. No, a nejakých 50 môže mať tá plynová tlaková. A toto meniť. A musí byť bordelu. Akože napadaného? No, No, jasné, no dole to má filtráciu, ono to vypíta dokonca po nejakých počtoch smažení alebo po nejakom predkočení teploty vyčistiť. Ty to spustíš cez filter dole. Aha. Pošúchaš ešte, aby vlastne napadaný bordel išiel tiež dole cez výlovku uh -huh. a nasiakým to naspäť cez filtráciu. Takže svojím spôsobom je to... Než je ale šetrnejšie, je to šetrnejšie. Ale... rozumiem, ale nejto, to žiadny humáč, hej, že kebyže máš povedať, že pre Boha, hej, ja. že proste je to obstarané tak, že... Ja som to varil a jedol som to každý deň. Hej, rozumiem. Ale je to taká skvelá práca, že som tam za 3 mesiace schudol 6 kg. Nechutilo ti? Chutilo. <laughs> Len som sa proste nezastavil. Nedokážeš mm. sa zastaviť. Mm -hmm. Raz vedel som, príde na val, bol som sám na kuchyni, malo byť nejaké bojové umenie dole v, v Európe uh -huh. a nechytaj meso, nechytaj meso, je veľa mesa. Tak ja som zako, OK, tak spomalím trošku, som stav... <laughs> ľudia, umýl som si drezík, všetko je na parádu a za chvíľu nemáme toto, nemáme toto mm -hmm. a ja v tej chvíli na satínku, ja si tu kokot nehoním. Mm -hmm. A už som len počul, ak sa celá Európa smeje, hej, hej. teda nebol som potichu. Hej. a tým, že tam nie sú žiadne dvere, nič. No, ale tak vôbec sa nečudujem, ja som takýto istý. Ja by som sa smiel tiež. Akože smiaľ, ale ja, ja na tvojom mieste akože v rámci v kuchyni absolútne chápem toto. Ale chystáš si prípravu, ty si za to zodpovedný ako kuchár, keď sa na konci dňa 10 km sa vyhodí z toho mojej sračky a som mnou to bude riešiť šéf, a nie s ňou. Všetko je to tak, že čo sa neminie, ide preč? Musí. Tiež si myslím, že by bolo lepšie, keby som mohol ísť nejaké potravinové banky, kde to hneď večer vedia ešte relatívne teplé od, od, tej 9. zobrať tých posledných Myslíš, 5, čas, kývo, uh, myslíš takéto meso, ktoré ty dopredu pripravíš, áno? Áno, to, to, čo sa stihne vysmažiť a nestihne sa použiť. Lebo všetko to má vlastne ten holding, kde je presný čas, ešte aj ktoré meso tam koľko môže byť. Koľko to tam môže byť? Podľa toho, čo? Dolo, Hýbe týš, sa to týš, od nejakých, ja neviem, 30-40 minút do 2 hodín maximálne aby to nezačalo strácať šťavu uh -huh. aby to ne nebolo o tom že ti donesú niečo suché čo sám vieš hriezniť a bude Jasne. prísvitný bude to ako poviem tamto. pravdu že do tohoto reťa sa akože nechodím nejako často ale keď idem tak ja som v podstate väčšinou spokošek, čo tam je že... ja mám rád kúra občas keď mám chuť, ja si dávam vyslovenie že kašu to mám rád ja viem že to je asi najchemickejšia vec ktorú tam máte hej hej Dobre. <laughs> Dej, ale Koleslav je dobrý. Koleslav je skvelý. Áno. Ten je po mojom domácom druhý najlepší, aký som kedy jedol. No. Inak prísahám, asi prvýkrát Koleslav som jedol KFCčku. Fakt. Ale to bolo pred 100 rokmi pre Boha. To sme ešte... To si ešte... Už... tu ani nejsú. To ti povedal. No, na Slovensku nie. Ja. <laughs> <vie>. 100 <laughs> rokmi. Dílo. Ale inak, Halus, ja som si čítal o tom majiteľovi niekde. No. a To bol starý újok, keď to zakladal. On celý život s niečím podnikal a začal s tým, že smažil kurec niekde na pumpe. A proste vychytal si receptúru a už to šlo. Mm. Doteraz sa dodržujú všetky jeho receptúry, všetko. Je to patentované, je to chránené, nikto to nesmie šahnuť. Tak to je fajn. Je ako, dodržuje sa to, mne to chutí v podstate. Ja som... Ale čo s tou kašou do piči? Presne. Lebo ja som napríklad na lodi. No naozaj tam nešúpem ráno zemiaky. Však to mi je jasné, že to, je, že to sú vysúšené. Áno. E... No. však no, ja som takú jedával aj na lodi, však inú sme tam v podstate nemali tiež. Neviem, ja, ja čo si robím doma naozaj pirečko s masilečkou a prepo, so smotankou, a... Tak s čím, s čím? Počkaj, čo s masilečkom? Masilečko. Yeah. <laughs> a domáce masilečko si nevyrábaš? To ne. to novie ja to nemám vásle. čas. To stačí iba vytrepať. Však <laughs> tak to je tak, čo? Ja, ja si vyrábam doma všetko Začal som však, jak som vás počúval Kapustové prachy, hlúposti, hrám sa Ale zase, že by som sa hral s maslom, to už je trochu moc A tak čo, aj kým si vyrobíš ten kapustový prach To tiež netrvá zrovna krátko, nie? A? Hey? Ja mám tri sušičky Ale <laughs> tak ešte, iba to tam že vysušíš Rozmixuješ, ja, ale sa sa. Maslo je troška iné No. Čo urobíš, keď sa ti minie marinované meso? To existujú 10 minútové marinády. Chytíš si vystriekaš tu vyjebané umývadlo, vytreš, zapcháš, jebneš meso, jebneš vodu a miešaš. Ja je, počkej, ty si nemal... No dokázal sa tých 200 kg niekedy minúť. Že si už si nemal. Ty si dokázal na denne predať 200 kg mesa aj? To je strašne veľa. Ja si pamätám, teraz si mi to vlastne pripravil. Ja som si v jednej reštike som si objednával 30 kg kúraťa, čo dáš do dvoch gejčok takých tých väčších, tých do 20. To do dvoch, keď už je to marinované. To a... celé kúra, Ne, ne, ne. To boli stehná, vykostené. Takže ich tam načgáš. Ne. Tých 30 kg načgáš určite. Plátečky sa dajú. Kokot. A keď si to tak zoberiem, že to bolo 30 kg a ty si dokázal minúť 200 kg. To bolo... Na poradu. To je kámo. To je jedna z najväčších prevádzok, vlastne, alebo najobratovejšia mm -hmm. na Slovensku. Jedna, čo má viac, je Drive Fakt? na Einsteinovej. Nikde tam nikto není. Ale ja ale <laughs> už som tam čakal aj pol hodinu v Rade. 30 No mm -hmm. dobre, ale... 40 aut. Jak ich nápadlo, že tam stačí jeden človek? Lebo Rataž podľa nejakých časov, kedy ako bude... Ráno vždy býval jeden, hej? Mm -hmm po obede, podľa toho má byť diskotéka, tak budú dvaja. Ale stalo sa tiež, že niekto sa najebal, neprišiel. To sa stáva. úplne bežne. bežne. Ej. Ja som to zažil teraz. A tie nedele, kedy je kľud, tak chodia študenti, lebo však oni vtedy môžu. Lebo tí zarábajúci, ktorí by spotral prípadok, nie? Nemá, nemáš čas nedelu asi? Ja by som si brával, normálne. Ja, že akože ja teraz robím tak, že v nedelu mám voľno, ale aj tak stále rozmýšľam nad tým, že sa potom niekde vrá, vrátim časom do takého nejakého módu, že aj v sobotu chcem mať voľno. A čo by si robil? Ešte nevidím detsko moje, vieš. Aj. A to je na piču. Ja robím po ne? Mal by si počkať, keď budeme 15 rokov a mali by si začať robiť spolu. No on inak je tak som ju dohodnutý, že on keď bude chceť prachy, akože na niečo. A budete spolu toľko času tráviť, že... Ja ťa, že, pat... že ma je 15 za dobrý <laughs> Ale vieš čo, niečo som hľadal. Teraz je ten challenge, ty si to mal že 2013 a 2023? No, 10 ročná. Áno. Tak som hľadal nejakú fotku staršiu v tablete a tak som to preskroloval úplne dole a našiel som Filipkové fotky, keď má 6-7 rokov a možno aj menej. A už vtedy mi on pomáhal v kuchyni. Vieš, takže on tomu akože nejaký vzťah má, on mu sa toho nebojí rád si aj uvarí, už vie robiť také tie veci, vieš, základné. A naučil si ho aj miešať drezingy do kopy, alebo také tak nejaké to je... výtavky. Vieš, čo Tarko, hej? Lenže, lenže, to ťa napadá, to sú ala minút záležitosti, Ale, vieš, to, to nejsú žiadne, že vychytané. Ne... instantné nudle, to... to vie, instantné nudle som mu poradil. A no to nerobíš? To je jak čipsa, keď si Že? No? Že? <laughs> <týlky> a, akože... a ja, som, ja som čip si úplne vymenil za tie tortily. To musím si zakázať už kupovať. Akože veľké, že si ich presušíš, hej? Malé, malé tortilky si kupujem také tie. Načosky. Na, je, na, na no. Toto to je placka. teničná. A dobre, čo, ešte budeme normovať, ne? <týlky> čo aj ako. No dobre, no tak ja to volám malé tortilky, alebo čo matky, ktoré majú rovnako staré dieťa ako ja, ale boli na 3500 dovolenkách v Zimbabwe, v Paraguaji, na 8 krát v New Yorku. Vyzerajú tí vole jak modelky, nemajú žiadnu celulitídu, dokonca sa usmievajú, chodia do práce a ja sa pýtam, kde robím chybu. Všade. zvyknú hovoriť, že ani jedna z nich nevyštudovala vysokú materskú a naozaj je pravda, že tento podcast nevznikol preto, aby vám radili, ako zvládnuť toto nevždy easy obdobie, ale preto, aby mali šancu na chvíľu vypadnúť z toho. Čo robíš, čo preháňaš, ale tie hormóny, všetko, čo máš v hlave. 9 mesiacov si to nosila v bruchu a teraz hádam, nenecháš ho zomrieť na kaučine. No. Má to aj iný rozhod keď to budete počúvať a rozosmejú vás, tak aspoň vám bude ľahšie s pocitom, že v tom nie ste samé. Je prvé slovo je mňam, že chce prsko. Môže, no, mňam. Nepomíliš si niekedy a nestačíš to prsone inému človeku. Čo nieš, čo nieš. Nie <laughs> <laughs> Mužovi. <laughs> Podcast na odľahčenie toho nie vždy easy obdobia, ktoré sa vraj nikdy neskončí. Ja mám ležať. <laughs> posteli v nemocnici s cudzou ženou. No, že, Takže hej, že dajte si nohy k hlave, ona nech si dá nohy k vašej hlave. Díš, keby si to vtedy ocenila, máš novú kamarátku. Vaše nové kámošky sú Lenka, Linda a Dominika. Tri maminy, stále relatívne čerstvé matky a materky, čo sa len snažia prežiť. Ja prežiť. nenávidím, keď on otvorí ráno dvere a má dobrú náladu a sa usmieva a mi povie, dobré ráno, láska. ako sa máš? Ako si sa vyspinkala? Náš zapo podcastový tip pre teba je novinka Mater Amatér. Mater.